Predstupové obdobie pred dvermi a s tým súvisia množstvo špekulácií, bulvárnych sračiek, ale aj rôznych nezmyslov. O čom bude dnešné video? Povieme si o top 15 hráčoch, ktorí môžu prestúpiť, prečo by mali a mohli prestúpiť a ukážeme si ich štatistiky za túto sezónu. V tomto videu nebudem špekulovať nad tým, kto kde prestúpi, nebudem nikoho spájať so žiadnym klubom, viete, že to nerobíme, no len objektívne zhodnotím, ktoré prestupy môžeme očakávať vzhľadom na situáciu v klube alebo vzhľadom na vyťaženie. Moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. Ešte predtým, ako začnem, napíš do komentára meno najväčšej hviezdy, ktorá by podľa teba mohla v zime prestúpiť. Never prestupovým špekuláciám, ale len to reálne zhodnúť. Takže začíname. 15. miesto, Sandro Wagner. Prestup Wagnera do Bayernu Mníchov v januári 2018 z Hoffenheimu dával zmysel. Lewandowski bol prakticky jediným útočníkom, Sandro prežíval pomerne dobré obdobie, no a káver sa hodil. No zrejme aj samotný Wagner asi čakal, že bude hrať vo svojom detskom klube, v ktorom vyrástol asi trošku viac. V minulej, druhej polovici sezóny, už ako hráč Bayernu, odohral v Bundeslige 14 zápasov a dal 8 gólov, no pod novým manažérom Nikom Kovačom priestor nedostáva, veď v tejto sezóne Bundesligy neodohral v súčte minút ani 2 zápasy. Sen si síce navratom do Bayernu splnil, no keďže má 31 rokov, asi by si chcel a mal ešte pohrať. Pod Kovačom budúcnosť určite nemá, preto vyzerá riešenie v podobe prestupu veľmi logicky. 14. miesto. Daniel Sturridge. Časy, kedy válel v útoku Liverpoolu, sú už dávno preč. Zranenia, výkyvy formy, no hlavne parádny systém Jurgena Kloppa, v ktorom je nepostradateľným mužom Roberto Firmino, robia Sturridge len druhoradým hráčom. V tejto sezóne Premier League odohral len 237 minút, čo je strašne málo. Sturridge má 29 rokov a ak si chce pred koncom kariéry ešte zahrať, určite je prestup už v januárovom prestupovom termíne možnosťou, avšak Liverpool hraje o titul a práve to môže Sturridgea motivovať ostať. Nesmieme však zabúdať, že po tejto sezóne mu v Liverpoole končí zmluva a nemyslím si, že bude predĺžená, takže január je jediným možným termínom, keď Liverpool môže za tohto útočníka, ktorého prakticky aj nevyužíva, zarobiť aspoň nejaký miliónik. Čo myslíte? Mal by Sturridge prestúpiť alebo zotrvať v Liverpoole? Píšte do komentárov. 13. miesto. Gary Cahill. 33-ročný kapitán Chelsea je jedným z ďalších hráčov, ktorých Sarri zabil. Taliansky manažer dôveruje dvojici Rudiger Lewis, ktorá cez seba iných stopérov, či už Christensena, alebo práve Cahilla, absolútne nepúšťa. Cahill nastúpil len v rámci Európskej ligy na 4 zápasy a len to by mohlo byť jediným dôvodom na to, aby si ho Sarri nechal. No na druhej strane, Európska liga môže byť skvelou skúškou pre mladúčkeho Ampadua, ktorý potrebuje hrať, rovnako ako 22-ročný Christensen. Uvidíme, no určite to nie je nereálne. Navyše, na stopérovi, hlavne v trojčlennej obrane, dokáže zahrať aj Aspi. 12. miesto, Eliakim Mangala. Ďalší stopér, tentokrát Manchester City. Jeho zotrvanie v týme som trošku nechápal. Štvorica Laporte, Kompany, Stones, Otamendi jednoznačnou voľbou pre španielského manažéra Pepa Guardiolu a Mangala je pre neho absolútne nepotrebný. Už taký Otamendi s Kompanym nehrajú nijak extra veľa a nie to ešte Mangala, preto je pre neho prestup jednoznačným riešením. Vyslobodenie by mu výrazne prospelo, stále má len 27 rokov, takže potrebuje hrať. Blíži sa predsa len do najlepšieho veku pre stopéra. Poďme ale ďalej. 11. miesto, Victor Moses. Ďalší člen obrany, respektíve zálohy Chelsea, ktorý pod novým manažerom nedostáva absolútne priestor, čo je spôsobené aj zmenou formácie a prechodom na štyroch obrancov. Moses hrával napravo, no pri troch stopéroch. Táto pozícia mu svedčala, no pravý, čistokrvný bek to nikdy nebol. A na pravého krídelníka v Chelsea určite nemá, tam sú iné sa. V tejto sezóne odohral zatiaľ len 176 minút, čiže ani 2 celé zápasy, a tak sa prestup javí ako to najlepšie riešenie. 10. miesto, Daniele Rugani. S príchodom Bonucciho sa post vedľa Chiellinyho v srdci obrany starej dámy obsadil dosť silno a Rugani, 24-ročný stoper, proste nedostáva šancu a preto by určite mohol zvážiť prestup. Nehovoriac o tom, že okrem spomínanej dvojice zvádza boj ešte aj s Benatiom a veteránom Barzaglim, ktorý dokonca v 37 rokoch nastúpil do väčšieho počtu zápasov v rámci Série A ako práve Rugani. Uvidíme,
Juventus je toho roku našľapaný brutálne, hovorí sa otvorenie o útoku na Ligu majstrov, tak uvidíme, či práve to nezaváži v rozhodovaní Ruganiho, ktorý, ale ak chce napredovať, musí predovšetkým hrať. A aj napriek tomu, že obrana Juventusu stárne, vyčkávať sa možno neoplatí. 9. miesto, Denis Suárez. Jeho zotrvanie v klube som nechápal už po letnom prestupovom období, pretože už tedy absolútne nedostával šancu pod Valverdem. Možno si však myslel, že odchodom Iniestu a Gomeša do Evertonu svoju šancu dostane, no jeho minutáž je absolútne žalostná aj v tejto sezóne. Ak chce tento 24-ročný záložník napredovať v kariére, mal by určite opustiť Barcelonu, pretože tam kariéru nespraví. Záujemcov o jeho služby bude určite neúrekom, a tak nevidím jediný dôvod, prečo by mal naďalej kopať v Barcelone. 8. miesto, Julian Weigl. V minulej sezóne bol jedným z najvýkaženejších hráčov Dortmundu. V tejto sezóne je to však úplne iná pesnička a Weigl nehráva. Witzel je famózny, doplňa ho Delaney, no a v útoku, alebo ako druhý útočník, hráva Royce, takže miesta v zálohe veľmi nie je, prakticky len dva. Weigl je spomedzi všetkých hráčov Dortmundu hráč so štvrtou najnižšou minutážou v rámci Bundesligy a hoci Dortmund konečne bojuje o titul a je aj v Lige majstrov, tým pádom sa širší káder môže hodiť, Weigl na tom podiel prakticky nemá žiadny, takže stále len 23-ročný nemecký futbalista určite zvažuje svoje možnosti v klube. 7. miesto, Malcolm. AS Rím sa asi len usmíva nad herným vyťažením tohto brazilského krídelníka, ktorý už prakticky bol hráčom AS. No nakoniec v hodine 12. doslova dostal ponuku od Barcelony a rýchlo zmenil svoje rozhodnutie. Kto vie, možno to aj ľutuje, keďže v Barcelone si za pol sezóny ešte prakticky do loptia nekopol. 296 minút nie je určite dostačujúcich. Tento 21-ročný krídelník je len čerstvo posilo klubu a tak sa skôr ponúka riešenie hosťovania ako trvalého prestupu. No opustiť štruktúry Barcelony by minimálne na pol sezóny určite mal. Čo myslíte? Mal by Malcolm odísť natrvalo, alebo len hosťovať? Píšte do komentárov a rovno tam napíšte, či chcete video s najlepšími hráčmi, ktorí by mali odísť v zime hosťovať. Takže píšeme. Poďme ale ďalej. 6. miesto, Adrien Rabiot. Trošku odlišná situácia v porovnaní s väčšinou hráčov v našom rebríčku. Rabiot je stabilnou súčasťou základnej jedenástky francúzskeho PSG, no Rabiot sa stále nedohodol na novom kontrakte, ten súčasný mu vyprší už koncom tejto sezóny. Navyše nič nenasvedčuje tomu, aby sa Rabiot z PSG dohodol, čo potvrdil aj športový riaditeľ parížskeho klubu Antero Enrique. Adrien Rabiot mi povedal, že nový kontrakt nepodpíše a na konci sezóny chce klub opustiť. Koniec sezóny však vôbec byť nemusí. PSG vynakladá obrovské peniaze na prestupy a každé zarobené euro môže byť veľmi cenné. A január je tým posledným mesiacom, kedy za tohto záložníka môžu niečo dostať. A kto vie, možno sa dočkáme aj nejakej zaujímavej výmeny medzi klubmi. 5. miesto, Cesc Fabregas. Ďalší hráč s mizernou minutážou pod novým manažérom Chelsea. Minútky mu ťahajú hlavne pohárové stretnutia. Obrovská konkurencia v strede poľa Chelsea odsunula Fabregasa do úzadia. Jorginho, Kante, Kovačič a Barkley, to všetko sú parádni hráči. A potom tu je talentovaný Loftus. Fabregasové šance presadiť sa nevidím absolútne ružovo a tak by jeho odchod dával zmysel. Rovnako tak Drinkwatera, ktorého som v tomto rebríčku vynechal. Fabregas určite disponuje kvalitami, aby ešte hral dobrú súťaž v dobrom klube. 4. miesto, Aaron Ramsey. Ďalší stredný záložník, tentokrát z Arsenalu. Nie že by úplne nehral, no pravdou je, že v porovnaní s Gendúzim, Torreirom, Šakom alebo Ezilom hraje menej. No opäť to je hráč, ktorému v júni vyprší kontrakt. A nemyslím si, že Ramsey je ten, ktorý chce Arsenal opustiť, veď sám povedal. Myslel som si, že sme s klubom dohodnutí, no potom klub vycúval. Prečo tak Arsenal urobil, ťažko povedať. Možno má Emery iné plány v strede zálohy a možno len ide o nejaké naťahovanie. No ak chce Arsenal niečo zarobiť, alebo niekoho získať za Ramseyho, musí tak urobiť len v januári. Čo myslíte? Predĺží Ramsey s Arsenalom zmluvu, alebo londýnsky celok opustí? Píšte do komentáru. 3. miesto, Toby Alderweireld. Nekonečná prestupová sága, Alderweireld a Manchester United. Neskončila v lete slávne, teda pre fanúšikov United a Joseho Mourinha. No obávam sa, že bude pokračovať aj v januári. Alderweireld sa stále nedohodol s Tottenhamom na novom kontrakte, hoci je stále prvou voľbou pre Pochettina na pozícii stopera. Ak Alderweireld nechce už ďalej hrávať za Tottenham, január je opäť ako v prípade Ramseyho alebo Rabiota poslednou možnosťou speňažiť tohto stopera. 2. miesto, Isco. Možno trošku prekvapíme meno v tomto zozname a konečne sme pri tom vypredaji v Reále.
Prečo som tu dal Iska? No proste preto, že pod novým manažérom Realu, Solarim, hráva strašne málo. Navyše sa v denníku objavili informácie o hádke medzi touto dvojicou, či je to však pravda, ťažko povedať, no hráč, akým je Isko, chce určite hrávať. A ak bude takáto minútaž pokračovať, alebo ak vážne došlo k nejakej nezhode, prestup je jasnou voľbou. Čo myslíte? Mal by Isko opustiť Real Madrid, alebo by mal hrávať častejšie? Píšte do komentárov. Prvé miesto. Keylor Navas. Fanúšikovia Realu Madrid sa delia na dva tábory. Jedni nechápu, prečo Navas nechytá, druhí sa zastávajú novej posily Courtoisa. Ja patrím k druhému táboru a tiež, ak by som si mohol medzi týmito brankármi vybrať, zvolil by som si novú posilu z Chelsea. Koniec koncom, je to totálne jedno. Podstatné je, že tak kvalitný brankár, ako je Navas, si zaslúži byť jednotkou a tou v Reále minimálne pod Solarim, ale verím, že ani pri iných manažéroch by skrátka nebol. Preto je odchod Navasa z klubu viac než najlepšou možnosťou. Kto ďalší by podľa vás mal zvážiť pôsobenie v aktuálnom klube a premýšľať nad januárovým prestupom do iného klubu? Píšte do komentárov. Moje meno je Vilko a dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, nezabudni dať like, nezabudni ani na odber, aby ti neunikli už žiadne futbalové videá a ak chceš vedieť viac o tom, čo chystám, tak sleduj aj môj Instagram. Teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.